písať kvalitné knihy je môj sen a ako vidím, ani tento raz sa mi ten sen nepodarilo naplniť, pretože keď má raz niekto kritické poznámky a ešte k tomu celkem dosť, tak to nebude najlepšia kniha na svete. Ja som vždy chcel napísať najlepšiu knihu na svete a samozrejme nepodarilo sa mi to. Avšak ja ani neviem, dokedy to mám ešte skúšať. Jaká je obľúbená barva? Moja? Tvoje, áno. Ja mám obľúbenú barvu, napríklad mám práve čierno-žltú, alebo červeno-čiernu, pretože kedysi, čo sa týka čierno-žlté, kedysi mala skupina Citrón. Poznáš skupinu Citrón? Poznám. Tá skupina mala kedysi také pódiové farby, tuším, že čierno-žlté také pásy. A to bola teda bomba, keď sme to raz v hlbokom socializme v Nových Zámkoch uvideli, keď totiž prišla skupina Citrón a to bolo pre mňa teda vtedy fakt akože veľký zážitok. Ja som bol totiž kedysi metalista, veril by si tomu? A že co? Pokazil to. Tak. Mňa to baví. Mňa taky. No. To bola první vec, co mi napadla, když som ťa videl. A tak ale áno, bolo to kedysi a teraz už by si zase raz neuhádol. Čo si myslíš, čo ja počúvam, akú hudbu? Country? Country je jedna z mála, ktorú určite nepočúvam. Potom ešte hádaj, akú hudbu nepočúvam. Tak dýchovku? Dýchovku tiež nepočúvam a ešte potom je minimálne jedna, ktorú nepočúvam a to je ľudová hudba, konkrétne slovenská ľudová hudba, to nepočúvam. A keď by som niekde začul, tak by som sa odvrátil a odkráčal by som, ak by bola taká možnosť. Veríš tomu, či nie? A ešte sme sa nedostali k tomu, čo počúvam. Čo počúvam? A moc sa ako tých informácií ešte nemám, Marka. Je vaše profesa, když teda tých nových ja som úradnícka nula. Už 30 rokov na jednom jedinom úrade, na úrade práce. Na úrade práce? Ale to má tú výhodu, to sa iba zdá, že som tam 30 rokov. A to by kto vydržal? Asi nikto, že jo? Ale tam sa každých pár rokov všetko zmení, aj náplň práce sa dosť zmení, keď nie úplne, ale dosť. A hlavne sa tam teda menia tie vedenia a tým pádom vlastne atmosféra a ľudia sa tam tiež menia, okrem mňa sa všetci menia. A takže mňa to tam ešte stále baví. Je to výborné. Takže to je inspirácia pre vaše knižky? Úřad? No, občas sa nájde človek, totiž ja robím kontrolóra, čiže my chodíme von, napríklad kontrolu nelegálneho zamestnávania, tak to je zábavné v úvodzovkách. A pritom človek stretne zvláštne veci, napríklad zistí, že ja som si predtým bol istý, že vlastne ľudia až tak veľmi neklamú napríklad, že sú ľudia, ktorí sú úprimní, alebo že dokonca proste človek nedokáže klamať človeku do očí len tak. A oni to dokážu. A toto ste robili vy, či kto? No vlastne. Alebo to sa tu dá kúpiť niekde? To dělal môj otec. A fakt? Jo, ten štrúdl. Pretože som si říkal, že když máš knižku v jménu otce, tak som zašiel za tátu, ktorý rád peče, jestli by neudělal štrúdl. No ale v tom prípade vysoko a veľmi vážne varujem, tú knihu mu nedaj čítať. On nečte žiadne knižky, takže je docela malá šance, že by sa to stalo. Oni normálne vidíme človeka pracovať a on povie do očí, lebo on nevidel, že ho vidíme. Povie vám pekne do očí, že ja som predsa nič nerobil, bola to žena. No a keď som sa opýtal, povedzte mi to znovu, normálne takto do očí mi povedzte, že ste nič nerobili, že tu nepracujete. A ona to povie. Tak som si teda uvedomil, že aj v živote evidentne sú ľudia, ktorí dokážu klamať. To mi pomohlo. V čem? No v tom, že už neverím až tak ľuďom, ako som veril predtým. A to mi teda proste veľmi pomáha. Fakt. Napríklad moji rodičia nečítali žiadne knižky. Iba kvôli mne čítal otec, tuším, 27 krát mi prečítaval Nevedkové dobrodružstva. Poznáte takú knihu? To bol ruský, vlastne teda, pardon, vyslovene sovietský autor Nikolaj Nosov. Aspoň si myslím, že bol sovietský. Ja som to neskúmal, ale to bola geniálna kniha pre deti. Mm-hmm. Beratému kameňu, jo.
hrade plíje. Beria tému kameňu, joj, čo po vode plíje. Ale tému tisíckrát, ale tému tisíckrát, joj, do keho miluje. Ja som jedna taková, joj, čo som milovala. Joj, zostala som sama. Tak teda, ďakujem. Toto bolo úžasné. A hneď aj poviem, že prečo. Zabudol som to povedať predtým, že výnimkou v tom, že nemám rád ľudové skladby alebo piesne, tvoria tie, ktoré sú smutné. Že teda sú vlastne až niekedy až samovražedne smutné a sú o smrti a tak. A táto beznádej z toho, čo šla, to sa mi veľmi páči. Aha.